Ahojte, dnes som si pre vás pripravila nové video, je to outfitové video, v ktorom uvidíte 5 mojich úplne najobľúbenejších outfitov teraz na zimu. Sú to outfity, ktoré nosím takmer každý deň, už si k nim treba domyslieť len nejakú bundu alebo kabát a môžete vyraziť von, takže poďme na to. A máme tu prvý outfit, na sebe mám dlhé voľné šedé pletené šaty. Pri krku majú niečo ako rolák alebo límec, ale spadnutý. Tieto šaty mám no a k nim som doplnila už len hrubé čierne silonky, ale môžete ich vymeniť za teplejšie legíny. Bohužiaľ sa mi však stratil záber s topánkami, ale celý outfit som doplnila obyčajnými čiernymi topánkami na opätku, ktoré tu ešte uvidíte. Druhý outfit je jednoznačne jeden z mojich najobľúbenejších. Kombináciu košele a svetra momentálne milujem. Môj sveter je z New Yorkeru a košela pod ním z PAčka, rovnako ako skinny high-waisted jeansy. K nim som zvolila tieto topánky, ktoré som si kúpila celkom nedávno, sú strašne moc pohodlné, no a sú od Baťu. Tretí outfit zahrňa hrubý šedý sveter na zip, ktorý je taká super pohodlné high-waisted nohavice z PAčka, no a nakoniec obyčajný čierny rolák z Talivejlu. Tu už môžete vidieť spomínané čierne topánky, ktoré sú z Deichmanna a celú zimu som nimi úplne posadnutá. Štvrtý outfit je jeden z tých úplne najpohodlnejších. Huňatý sveter mám z taká, áno, vačky sú na ňom to najlepšie. No a biely náteľník je z Gateu rifle z Terranovi. Tieto rifle sú však už obyčajné bedrové. Tentokrát som zvolila topánky vyššie, ktoré siahajú skoro až po kolená, ktoré nosím v tuhej zime úplne najradšej. No ale keďže ich už mám nejaký ten rok, nepamätám si, kde som ich kúpila. No a posledný piatý outfit je trochu elegantnejší práve vďaka môjmu najobľúbenejšiemu saku, ktoré mám už tiež nejaký ten rok z Croptownu. Rifle sú tie isté z PAčka ako predtým, no a tričko z rakúskeho obchodu, ktorý sa volá Colosseum. No a k mojim topánkam komentár snáď už ani netreba. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Všetky potrebné informácie nájdete dole v infoboxe, odkiaľ tie veci sú. No ale myslím, že to som rozprávala po videu. V každom prípade bude to aj dole v infoboxe. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!